Aj po víkende máme pripravené to najaktuálnejšie z diania u nás. Vítajte pri obrazovkách. Ministerka stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Zorana Michajlovičová apelovala na stavebné a cestárske firmy a verejné podniky, aby v dôsledku vysokých teplôt venovali pozornosť zdraviu robotníkov a prísne dodržiavali všetky predpisy, ktoré sa týkajú ochrany na pracovisku. Vieme, v akej miere je dôležité využiť každý deň stavebnej sezóny, ale na druhej strane musíme dbať aj na robotníkov, bez ktorých by nebolo vystavaných 300 kilometrov diaľnic a asi 500 kilometrov rekonštruovaných tratí. Toto sa osobitne vzťahuje na tých, ktorí pracujú v otvorenom priestore, kde sú potrebné prestávky v najhorúcejšej časti dňa, aby nedošlo ku zdravotným komplikáciám, povedala Michajlovičová. Tiež apelovala aj na vodičov, aby obozretne jazdili, rešpektovali dopravné predpisy a odporúčania odborníkov v súvislosti s jazdou počas horúčav. 41. zasadnutie obecného zhromaždenia Stará Pazova je naplánované na zajtra vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove so začiatkom o 10. hodine. Na programe bude 27 bodov, medzi ktorými sú aj prerokovanie rebalancu finančných plánov viacerých miestnych spoločenstiev, návrh na zmenu kádrového plánu orgánov obce Stará Pazova na aktuálny rok a bude sa preberať aj rozhodnutie o konečnom rozpočte za minulý rok, správa o práci mestského ombudsmana v minulom roku, ako aj informácie o jarnej sejbe. Reč bude aj o výbere nového riaditeľa VKP Toplana a ďalšie. Poslednú junovú sobotu už o 9. hodine ráno bol evanjelický kostol plný, a to nielen staropazovčanov, ale aj vzácnych hostí zo Slovenska a z ďalekej Ameriky zo štátu Ohio. Na sviatok Petra a Pavla staropazovská fara aj kostol boli plné srdečnej atmosféry, a to pri príležitosti, že sa tu stretli tri veľké skupiny. Veriaci zo Starej Pazovy, členovia cirkevných zborov Liptovsko-Oravského senoriátu zo Slovenska a Medzinárodný mládežnícky orchester z mesta Toledo zo štátu Ohio v Amerike. Ako sa to stalo, že sa dva také početné spolky spoza hraníc stretli práve u nás v jeden deň? Keď by sme neboli veriaci ľudia, tak by sme povedali náhodou. Ale keďže sme veriaci, tak veríme a vyznávame, že je to riadením Božím, aby sme na jednom mieste mali až dve návštevy, aj zo Slovenska, aj z Ohaja. Teda to nami nebolo plánované, hlásili sa jedni aj druhí, nejak sme vykoordinovali termíny a stalo sa, že je to akurát v ten istý deň alebo v ten istý víkend. Je to krásny pocit, že môžeme byť z vzdialených krajov tejto našej zemeguľa a predsa tvoríme jedno. Stvoríme spoločenstvo veriacich Pána Ježiša Krista a spojení sme láskou, ktorá nemá hranice a je nad všetky rozdiely. V rámci služby Božej mal kázeň evanjelický farár Ján Galo z Jasenovej, prítomní si vypočuli aj spevokol zo Slovenska a koncert orchestra z Ohaja. Hostia okrem Starej Pazovy navštívili aj Belehrad a program mali aj v Slankamenských vinohradoch. Ja osobne som vo Vojvodine prvýkrát. Priznám sa, troška sa mi splnil aj taký môj sen ešte počas štúdia na vysokej škole. Fungoval spevokol a vtedy bol plánovaný teda výlet na Dolnú zem. Nemohol som sa vtedy zúčastniť, alebo nebola taká možnosť. Teda po 10 rokoch sa mi vlastne splnil sen, takže som tu prvýkrát. A veľmi sa teším teda, že sú tu Slováci. Jednak je to dobre z toho dôvodu, že odpadá tá rečová bariéra, teda že prichádzame do inej krajiny, ale môžeme sa dorozumieť. A sme veľmi radi, teda, že môžeme povzbudiť vo viere a zároveň, že my sa môžeme potešiť vierou tých ľudí, ktorí žijú tu. A hoci sme malým cirkevným zborom, naozaj história cirkevného zboru je veľmi bohatá. Okrem iného, v našom cirkevnom zbore pôsobil aj prvý evanjelický biskup našej cirkvi, Juri Janoška. Spôsobili tam dvaja významní profesori a dekani na Bohosloveckej fakulte, Beblavý, pán profesor Beblavý a Jamnický. V Jasenovej sa narodil aj významný slovenský spisovateľ Martin Kukučín, vlastne menom Matej Bencúr. V tomto prostredí je skôr ale známy ako teda doktor a lekár. Takže hoci malý cirkevný zbor, veľmi naozaj bohatý svojou históriou a aj čo sa týka toho života v súčasnosti. Naozaj pracujeme aj s deťmi, s dorastom, s mládežom, funguje spevokol. Máme najvyššiu priemernú účasť návštevnosti na službách Božích v rámci Liptovsko-Oravského seniorátu 22,7%, takže sa veľmi tešíme, že hoci sme malým cirkevným zborom prinášame svoje ovocie. Aj pri tejto návšteve sa potvrdilo, koľko jazykov vieš, toľkokrát si človekom. Tí, ktorí ovládajú angličtinu, sa mohli porozprávať s Američanmi, čo nebol problém pre staropazovského farára
Igora Feldyho, ktorý vystupoval aj ako tlmočník. My sme sa opýtali vedúceho orchestra Jaya Valenca, či sú v tejto časti Európy poprvýkrát, ako sa im tu páči a akému druhu hudby sa venujú. Sme v Srbsku prvýkrát a privítali nás tu veľmi pekne. Je to fantastické stretnúť sa takto s novými ľuďmi a nadviazať kontakty a všade v Srbsku nás privítali veľmi milosrdečne. V našom medzinárodnom mládežníckom orchestri z Toleda sú najmä stredoškoláci, ktorí navštevujú mnoho rôznych škôl v celom Tolede v Ohaju. Hráme klasickú, aj populárnu hudbu, folk, filmové melódie a aj ľudia, ktorí nemajú v láske klasickú hudbu, si našu tvorbu dokážu vychutnať. Plný kostol, silný potlesk a v niektorých očiach aj lesknúce sa slzy, aj toto je potvrdením, že viera, srdce a priateľstvo nepoznajú hranice ani kontinenty, že sme všetci rovnako dôležití a vzácni a že sa oplatí investovať čas a námahu pri organizovaní takéhoto nezabudnutelného stretnutia. Pred pár dňami 29. júna sme si pripomenuli Medzinárodný deň Dunaja a včera sa v Starých Bánovciach konalo už tradičné podujatie Dni Dunaja, na ktorom početné skupiny súťažili vo varení kotlíkových jedál. Združenie Mám rád Bánovce, ktoré bolo organizátorom, pripravilo aj výstavu svojich suvenírov a najmladší mali možnosť kresliť. Na tejto akcii sa zúčastnili aj autorky známej monografie Moje prekrásne Srbsko, Jelena Zelinská a Tatiana Rybiaková, ktorých knihu srbskí vládni predstavitelia pri návšteve Moskvy oficiálne darovali prezidentovi Ruska Vladimirovi Putinovi. V súťaži vo varení prvé miesto získalo družstvo Nepobedivy zo Starých Bánoviec, ktorí varili fazuľu, druhé miesto dostali Cvianovičovci za rybaciu polievku a tretie miesto patrilo skupine VKP Vodovod a kanalizácia za paprikáš. Popri početných sponzoroch hlavným podporovateľom tohto podujatia je obec Stará Pazova. Včera na tzv. Rásadníku Brest v Starej Pazove sa konalo humanitárne podujatie vo varení kotlíkových jedál, ktoré organizovalo združenie Human Show. Celý zisk z predaja nápojov, koláčov a varených jedál je určený na liečenie Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý bojuje s leukémiou. Okrem varenia pre deti boli pripravené aj výtvarné dielne a všetkých zabával spevák Billy King. Dnes sa o 10. hodine otvorili brány komplexu obecných bazénov pri Novej Pazove, čo potešilo najmä mládež, ktorá si už užíva letné prázdniny. Oproti rôznym akvaparkom ceny sú tu vcelku priaznivé. Celodenná vstupenka pre dospelých stojí 300 dinárov, po 15. hodine je to 200 dinárov. Mládež vo veku od 7 do 18 rokov zaplatí za celý deň 150 dinárov a po 15. hodine len 100 dinárov. A pre deti mladšie ako 7 rokov je vstup zdarma. Je možnosť zakúpiť si aj sezónny lístok, permanentka pre dospelých stojí 5000 a pre mládež 2000 dinárov. Bazény budú otvorené denne od 10. do 19. hodiny a pre návštevníkov je v ponuke rýchle občerstvenie, nápoje či zmrzlina. V útorok pravé letné počasie, najnižšie denné teploty príjemných 23 stupňov a najvyššie až 35 stupňov. Bude sucho a slnečno, preto si počas najväčších horúčav dávajte pozor a nezabudnite na pitný režim. Mierny vietor pocítime ráno priamo zo západu, neskôr počas dňa zo severozápadnej strany. Na dnes to už bola posledná informácia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a príjemný zvyšok dňa.